Ako druh sa nám predstaví Timotej Gerhard z základnej umeleckej školy Vtíca na Bohu.
Ako ďalší v poradí nasleduje Andrej Hvizdoš z Základnej umeleckej školy svätého Jana Krstiteľa v Spišskej. Markus Zahuranec z Základnej umeleckej školy svätého Jana Krstiteľa v Spišskej. Thank you.
tu je 5-minútová pauza, potom pokračujeme v prvej kategórii. Sa nám predstaví Karolina Ema Rendeková, Základná umelecká škola Dubnica nad Váhom.
Tretej skladbe, súta číslo 5 od Krzysztofa Nakrického, sa pridáva štvrtá časť Bicyklom na kopec. Thank you.
Ako posledný z prvej kategórie sa nám predstaví Peter Sokol zo Základnej umeleckej školy Jana Melkoviča Stará Ľubovňa. Máme tam malú zmenu. Skladby budú nasledovať v poradí Jacek Gašor Krakovia, Kristof Olčák Polka Veselého Volka, Andreas Wilscher Blues, Andreas Wilscher Rock. Zo Základnej umeleckej školy Jana Melkoviča Stará Ľubovňa. Je tam malá zmena, dopĺňa sa na tretie miesto skladba od Kristofa Olčáka Páda sneh. Thank you.
Nasleduje Slávka Bendíková, základná umelecká škola Sýžany. Thank you.
Vera, základná umelecká škola Brezno. Ešte čaká na svoju učiteľku, čiže nasleduje Daniel Bartko, základná umelecká škola Hanuše nad Uštipňou. Thank you.
Organizuje Tymea Ferenczakowa, Základná umelecká škola Smiżany. Thank you.
zase bude spomínaná Laura Borovičová z základnej umeleckej školy v Michalovciach, ktorá bola písaná ako štvrtá v poradí. Siedmy v poradí Dári Gajdošik, základná umelecká škola Nemcová. Thank you.
Renáta Grešová, základná umelecká škola Lipany. Thank you.
vlastnením základu Umělecká škola Snína. Thank you.
Následuje Marek Horínec, súkromná základná umelecká škola Žilina, pobočka Týča. Máme tam malú zmenu, skladby budú v poradí Vladimír Volík, koncertná polka, ako druhá bude Werner Richter, Mozaika, Johan Krieger, Menuet, Peter Hajdu, Veselá jízda vlaku. Thank you.
poradí sa nám predstaví Barbora Horvátová, Základná umelecká škola Košice. Thank you.
Následuje Kristýna Lešková, základná umelecká škola Jána Melkoviča Stará Ľubovňa. Thank you.
11. poradí sa nám predstaví Lucia Onofejová z základnej umeleckej školy v Hiraltovciach. Máme tam malú zmenu. Skladby za zmenu v poradí Miroslav Košnár Laura, Rubí Práca, Dmitrij Kavalevský Tokatina, Miroslav Košnár, keď som išiel do školy a variácie na páru pieseň od Balena.
súťažiaci číslo 14 sa nám nedostavil na súťaž, takže pokračujeme súťažiacim číslo 15 a tým je Marko Sadovčík, súkromná základná umelecká škola Novosad. Nie, Igor Pleško chýba. Čiže 14 sa nedostavila. Mám také informácie. Áno, Marko Sadovčík.
116. poradí sa nakreslil Martin Smiček zo súkromnej základnej umeleckej školy Slovenský Grob. Máme tam malú zmenu, na tretie miesto v poradí sa vsúva skladba My Darling Sweet. Nech sa páči. Thank you.
Nasleduje Mauricius Tomáš, Základná umelecká škola Michalovce. Thank you.
Ďalej sa nám predstaví Marek Uhnák, Základná umelecká škola Dolná. Thank you.
Sebastian Vaškovič, základná umelecká škola Jana Fischera Kvetoňa, Sereď. Thank you.
súťažiaci druhej kategórie sa nám predstaví Juraj Vojtko, základná umelecká škola Lipaň.
10. Tak 10. Čiže pre väčšie komplikácie so zajtraškom, príde teraz, že súťažiaci v piatej kategórie Ľuboslav Hmurčík. Thank you.
ďakujem súťažiacim aj porote, ktorá má teraz čas na vyhodnotenie.